Nepotrebuješ viac inteligencie, tej máš dosť. Nepotrebuješ viac nápadov, tých máš tiež dosť. Čo ťa brzdí, je láska k dokonalosti. Vážiš si kvalitu, vážiš si, keď je niečo urobené veľmi dobre. Poznám to, ver mi. Cena za neustále vylepšovanie je čas, ktorý stráviš tým, že na tom pracuješ. Predstav si, že by to mohlo byť už hotové. Dobrý pocit, že? A teraz zmeni jedno slovo. Namiesto vylepšovania posuň ďalej verziu, ktorú máš. Verziu, ktorá je nedokonalá. Uvidíš, čo sa stane. Pravdepodobne bude ostatnými prijatá oveľa lepšie, než ju prijíma tvoj vnútorný kritik. Sleduj ma. Máme pred sebou ešte veľa spoločnej práce. A pošli to video tomu, kto neustále niečo vylepšuje. Uvedomí si, že vidíš jeho lásku k dokonalosti. Tiež vidíš, koľko času by mohol ušetriť a chceš mu darovať ten čas.